Posledný aprílový deň, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve regionálnu riaditeľku Európskej banky pre obnovu a rozvoj pre Západný Balkán, Zsuzsanu Hargitayovú. Zosumarizovali výsledky spolupráce našej krajiny s touto inštitúciou, zhodnotili negatívny dopad pandémie na ekonomiku a hovorili aj o stratégii, ako motivovať investorov s osobitným dôrazom na malé a stredné podniky. V rozhovore prezident osobitne zdôraznil zodpovednú politiku a stabilnú ekonomickú situáciu, čo je podľa jeho mienky základnou hybnou silou pri rozmachu investičných aktivít. V rozhovore sa dotkli aj iných tém, akými sú reformy a modernizácia verejných podnikov v našej krajine. Zajtra sa začne výstavba Fruškohorského koridoru, ktorý skráti cestu z Nového Sadu do Belehradu o celých 20 kilometrov. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič obrazne povedal, že z Nového Sadu sa skôr pricestuje do priemyselnej zóny v Rume, než do stredu Futogu. Fruškohorský koridor je diaľnica dlhá 47 kilometrov a 700 metrov, bude mať 4 pruhy so šírkou 3,5 metra a spojí diaľnice smerujúce k Šídu a Subotici. Pritom bude mať najdlhší tunel v celej krajine, ktorý bude dlhý 3,5 kilometra. Tiež v rámci týchto prác vystavajú aj nový most cez Dunaj, ktorý prepojí Petrovaradín s Koviľom. Pre našich občanov dobrá správa. Maďarsko sa rozhodlo, že povolí vstup našich občanov do ich krajiny, ak sa Srbi pritom preukážu potvrdením o vakcinácii. Aj Chorvátsko schválilo určité zmeny na hraniciach pre osoby, ktoré prichádzajú z Európskej únie a Schengenu. Títo cestujúci môžu do Chorvátska vstúpiť na základe rýchleho antigénového testu a môžu zostať aj dlhšie ako 10 dní bez opakovaného testovania. Grécko potvrdilo, že 15. mája otvára všetky pláže a pohostinské objekty. Pre zamestnancov bude tam povinné udržiavať fyzický odstup a nosenie rúšok. V objektoch nebude môcť vyhrávať hudba, čo platí aj pre bary a reštaurácie, ktoré v Grécku otvárajú 3. mája. Pre mnohých našich občanov sa dnes začala prvomájová a veľkonočná dovolenka. Mnohí sa vydali na cestu, takže je zaznamenaná výrazne zhustená premávka. Podľa posledných informácií na mýtnici Prelina vozidlá sa zdržiavajú až 2,5 hodiny. Tlačenice na cestách sú zaznamenané aj pri Čáčku a na hlavných cestách vedúcich k Užiciam, Zlatýboru a Čiernej hore. Keďže väčší počet vozidiel smeruje k turistickým centrám, dopravná polícia intenzívnejšie kontroluje rýchlosť a jazdu pod vplyvom alkoholu. Plnoletí občania Srbska sa môžu ešte stále až do 15. mája elektronicky prihlásiť, ak majú záujem získať od štátu finančnú pomoc vo výške 60 eur. Prihlasovanie prebieha na stránke idp.trezor.gov.rs. Ide o veľmi jednoduchý postup, stačí vyplniť rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a banku. Od 5. mája bude možnosť prihlásiť sa aj telefonicky a číslo bude včas zverejnené. Dôchodcovia, užívatelia sociálne pomoci a väzni sa prihlasovať nemusia, finančnú pomoc dostávajú automaticky. Peniaze budú vyplatené v dvoch splátkach po 30 eur. Najprv túto pomoc dostanú dôchodcovia, a to 6. mája, o deň neskôr užívatelia sociálnej pomoci a väzni a ostatní občania od 12. do 20. mája. Ďalších 30 eur bude udelených občanom v novembri, s tým, že dôchodcovia dostanú navyše aj 50 eur v septembri. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo testovaných 10 837 ľudí, z nich 1613 malo pozitívne výsledky a 25 pacientov zomrelo. V Starej Pazove sa dnes neočkovalo. Prezident Alexander Vučić sa dohodol s kompetentnými inštitúciami, aby Srbsko Čiernej hore okamžite dodalo 10 000 dávok vakcíny AstraZeneca, pretože v susednej krajine je ťažká situácia v súvise s koronavírusom a trápi ich nedostatok počet očkovacích látok. Jarné práce na poliach v staropazovskej obci, ako aj v celej krajine, meškajú, a to kvôli nepriaznivému počasiu. Roľníci však využili každú možnú chvíľu, aby venovali svojim prácam svoj čas, nech všetko teda posejú podľa plánov. Čas meškania je asi mesiac, pretože v apríli okrem mrazov ešte aj snežilo, bola prevaha chladných dní a často pršalo. Podľa predpovede agrometeorológov od konca apríla sa očakáva stabilizácia počasia. Aj v Delta Agrar Stará Pazova sa jarné
Jarná sejba privádza už ku koncu. Ukončená je aj sejba cukrovej repy, a to na rozlohe 300 hektárov, a takmer ukončená je aj sejba slnečnice, silážnej kukurice a tzv. Merkantilnej kukurice. V týchto dňoch sa začína aj s kosbou raži, ktorá sa využíva ako potrava pre kravy. Súkromní poľnohospodári sadili cukrovú repu na oveľa menšej ploche, než to bolo v minulosti. Rozhodli sa pestovať viac slnečnice, kukurice a soje, pretože tieto plodiny mali v septembri cenu 42 dinárov a momentálne sa ich hodnota takmer zdvojnásobila. Pravoslávni veriaci a ostatné cirkvi, ktoré uctievajú juliánsky kalendár, dnes majú Veľký piatok. Je to deň, keď Ježiša Krista odsúdili a ukrižovali na Golgote. Považujú ho za najsmutnejší deň. Mnohí dnes nejedia nič, alebo len chlieb a pijú vodu. Pravoslávni veriaci vo väčšine oblasti našej krajiny na dnešný deň farbia vajíčka. V súvise s pravoslávnou Veľkou nocou a prvomájovými sviatkami od dnes 30. apríla do stredy 4. mája väčšina inštitúcií nepracuje, rozhodlo tak ministerstvo práce. Dom zdravia v Starej Pazove od 30. apríla do 4. mája bude pracovať takto. Praktickí lekári a službu konajúce lekárne budú otvorené od 8. do 14. hodiny, a to v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Pediatria v Starej Pazove od 8. do 14. Covid-ambulancia v Starej Pazove od 7. do 13. Očkovacie centrum v priestoroch pazovských bazénov bude otvorené v súlade s rozvrhom očkovania podľa zoznamov z e-úpravy. Dopravný podnik Lásta Sriem Stará Pazova od dnes a počas následujúcich dní premáva podľa nedeľného grafikonu. Od stredy 5. mája už pôjdu autobusy ako v bežný deň. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia nepracuje počas sviatkov. V súrnych prípadoch treba volať na číslo 022 310 330. Verejnokomunálny podnik Čistoča od dnes do útorka nebude vynášať smetie. Do 4. mája budú zatvorené aj banky, knižnica a pošta. Žiaci majú prázdniny od dnes až do 9. mája. Ešte dnes je posledná možnosť zapojiť sa do literárnej súťaže, ktorú vyhlásil Spolok Slovákov v Bulharsku. Ide o druhý ročník súťaže Dolnozemské zlaté pero. Zapojiť sa môžu aj deti, aj dospelí. Môže sa posielať poézia v maximálnom rozsahu 3 až 5 básní a tiež próza maximálne 1 alebo 2 texty od jedného autora. Téma literárnych prác je ľubovoľná. Práce doteraz nesmeli byť nikde publikované a majú byť riadne označené. Menom treba uviesť aj plný kontakt, krajinu a vek autora. Cieľom tejto súťaže je inšpirovať a prezentovať mladú generáciu v literárnej tvorbe v materinskom jazyku s možnosťou rozvíjať svoj talent. Najlepšie texty budú uverejnené v literárnych časopisoch na Slovensku a aj v elektronickom zborníku. Práce treba zasielať na mail zlatepero.ssb@gmail.com a termín u závierky je zajtra, 1. máj. V 32. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina v sobotu 1. mája o Mladinac bude hrať proti Jednote v Belegiši a Dunaj privíta Mladosť z Nového Sadu. V 28. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Podunavac bude doma hrať s mužstvom Radničky, Jadranci zahrá proti družstvu Nový Sad 1921 a Sremac vo Vojke privíta Jednotu z Rumenky. Všetky zápasy začínajú o 16.30. Počasie cez víkend príjemné, bude po obidva dni polooblačno, v sobotu viac mrakov, v nedeľu viac lúčov. Teploty od 15-16 stupňov až po maximálnych 28. Vietor celý víkend s premenlivým smerom, v sobotu slabší, v nedeľu mierny. A ako bodka blahoželania k meninám dnes oslavuje Miroslava, zajtra je 1. máj sviatok práce a meniny má Filip. V nedeľu bude oslavovať Žigmund a v pondelok je deň pracovného pokoja, správy vysielať nebudeme, no vopred blahoželáme všetkým Desanám a Denisom. Príjemné sviatky, majte sa pekne.